K zmene môjho života došlo jeden deň pred koncom roka 77. Po skončení pracovnej doby som stál na opačnej strane cesty od fabriky, kde som sa ešte so spolupracovníkmi rozlúčil, zažal im všetko nového do nového roku. A potom som chcel prejsť na opačnú stranu, aby som išiel domov. Pred vykročením som si skontroloval iba smer na Kežmarok, neskontroloval som si smer na Poprad a to bolo osudné. Som videl autobus, ktorý sa na mňa rúti a ja som nebol schopný uskočiť. Proste pozeral som jak myš na hada a došlo k úrazu.